piatkové ráno. Ja som sa zastavil v jednej našej pobočke, lebo kolega mi vravel, že prišiel mu nejaký balíček. A ja som ho vzal zavolal som mu a som sa ho pýtal, že čo je v tom balíčku. A on, že nejaký kľúč alebo niečo. A ja, takže sa môžem zahrať na Ace Venturu? A on, neviem čo robil s tým balíčkom, ale skús to. Tak to vyskúšame. Poďme. Poďme. Áno. Ja ute. Kto to asi uvidí, tak ma všemek zabije. Hej drobec, môžeš mi povedať, že čo ťa vedie k tomu rannému štekaniu, čo si tu spustil? Môžeš mi povedať, čo ťa k tomu vedie, Robi? Čo ťa k tomu vedie, že takto rádo štekáš? Ty ako ma voláš, ty ma voláš na hru? Alebo chceš, aby mamina ti venovala pozornosť? Alebo čo sa deje? Alebo hlásiš, že je piatok? Ty hlásiš, že je piatok? No jasné! Takže dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub. Relax, žijeme len raz. Práve tu a práve teraz. S týmito našimi krásnymi láskami začíname nádherný piatoček. A je to deň, ktorý to je dneska? Je ktorého? 8? Alebo 8 je dneska, že? Dneska je, počkajte, však mám hodinky. Nie, dneska je 9. Ale vlog máš číslo 8. Myslím. No nič. Každopádne, krásne dobré ráno piatok, aj keď nie je už ráno, pretože už je čas tak pred obedom. Lebo ja som dnes ráno, si predstavte, bola taká lenivá, že som vyliehávala v posteli. Medzi tým som si robila dobré raňajky, takže jedla som raňajky, vyliehávala som v posteli a len tak som blúmala po internete, čítala som, pozerala som videá a tak ďalej. Prišiel som na jednu pobočku, ale ešte potrebujem, lebo včera som si nastrihal videá, ale samozrejme, že som ich nenarozprával, lebo vo vlaku by to bolo dosť divné, takže teraz si musím ešte narozprávať videá. A potom idem na tú pobočku. Odnes tie veci, čo ste videli, som sa trošku zakopal. Ráno som pozerala samé také vianočné videá a samé také vianočné party a tak ďalej. Tak som si dnes ráno povedala, keď som sa obliekala, síce mám masné vlasy, ale som sa učesala, dala som si moju mašličku a som si povedala, no tak vieš čo, a ja si dnes, Patricia, urobím sama pre seba vianočný večierok. Takže mám na sebe vianočné pyžamo, urobila som si make-up, mám červený rúž, čiže mám dnes vianočnú party. Vianočnú party takú, že okrem toho, že budem rozdávať darčeky, tak idem urobiť vianočnú party s našou spálňou. Pretože mala som to v pláne urobiť včera, ja som to vlastne aj vlogovala, že včera večer som chcela dekorovať túto spálňu, ale musím povedať, že keď som si teda večer sadla k počítači, ešte som robila nejaké veci na počítači, tak potom už sa mi z toho počítača nechcelo vstať a vlastne už to bolo večer, už to bolo 7:30, ja som si povedala, že vieš čo, Patricia, už to nebudem hrotiť, zajtra je opäť deň, oddychni si a dnes plná sily, vstaneš, urobíš si krásny make-up, dáš si vianočnú mašľu, no a urobíš to, čo máš. No, kolega to vzal celkom úplne v pohode s tým balíkom, takže som mu to ešte samozrejme predvidel v kancelárii, som sa ho zase opýtal, že môžem robiť to, čo je z Ventura. Tak som nakúpol ten balík, ale tam nič tam bolo, len také plastové kľúče, nič tam nebolo také dôležité, čo by sa mohol roztrhnúť. Ale práve v tejto chvíli je tu čas na ďalší vianočný vtip. Zasa mi zazvonil telefon, ale ideme k vianočnému vtipu. Mami, a to mi chceš povedať, že všetky tieto darčeky mi donesol Ježiško? No jasné, Ježiško ti to donesol všetko. Jaj, takže vy dva ste sa na mňa akože vysrali s otcom, hej? Tak ako som predpokladala, tak idem do mesta, pretože potrebujem kúpiť také proste také základné veci, také tie posledné veci vlastne k tej dekorácii tej spálne, aby sme to mali hotové. Natáčala som video, ale
robila som napríklad taký obraz. A predstavte si, že prišiel som na to, že vlastne ja ten obraz ako mám normálne plátno, mám čiernu farbu, všetko, ale predtým, ako to budem robiť, tak som si to predkreslila. No a jak som si to predkreslila, tak ako všetko super, ale urobila som tam niektoré ťahy, ktoré tam nechcem, čiže s ceruskou som to nakreslila, takže potrebujem to vygumovať. A čo? Doma nemám gumu. No, čiže napríklad takáto vec. Alebo takisto sme kúpili kvietok a vlastne prišiel som na to, že nemám doma črepník taký veľký. Takže vlastne to sú také tie dekorácie, alebo v podstate také tie posledné veci, ktoré potrebujem doladiť, aby som teda mohla naozaj to video mať už pripravené a mohla ho natočiť a mohli ste ho pozerať na kanále. A teším sa, keď už to bude komplet hotové, keď už aj naši psíci budú mať svoje miesto na spanie, pretože je teraz pravda, že doteraz to bolo tak, že proste spali rôzne, ako malý spával v košíku dole, ale bolo to také, že sateník nemal tam miesto, lebo predtým, ako sme mali madrace, spal s nami na madracoch a teraz vlastne, odkedy máme postiel, tak on tam nemal miesto, čiže nespával pri nás spálni, takže to bolo také celé také naopak. Takže teraz sa teším, keď už to bude hotové a ja verím, že keď teda prídem z mesta, tak už príde aj Robert, alebo sa možno v meste stretneme, uvidíme. Ale pravdepodobne verím, že áno. Takže keď teda, že prídeme s Robertom a večer mi ešte Robert pomôže a dokončíme a vlastne zajtra ráno už natočím iba finálnu verziu a už budeme teda mať komplet spálňu, kde budeme mať môcť spať nielen my dvaja, ale aj naši psíci. Takže na to sa veľmi teším. Už som momentálne v Ísku a hľadám Paťku, lebo niekde tu by som ju mal nájsť, tak som zvedavý, že kde ju nájdem. Kde ju asi tak môžem nájsť? Určite podľa mňa bude niekde tu vzadu. Poďme hľadať. Tu je. No tak nič, no tak my ideme nakupovať. Ahoj. Počúvaj. A Paťka čo robí? Ja dekorujem. Konečne som kúpila gumy na gumovanie, lebo som prišla na to dneska. Na čo potrebujeme gumu? No lebo robím ten obraz a píšem a som si predkreslila ceruskou a mám niektoré veci, čo potrebujem vygumovať. To, a nemám to, že toľkokrát sa pomýliš, že potrebuješ 5 gum? Tá, oni majú iba 5. Ale ja ti dám info, že predstav si, že existujú obchody, kde majú aj jednu gumu. Ja viem, ale tak už keď sme tu, tak... No, a ty máš nejaké pekné obťahovačky na sebe. Ja môžem mať gula číslo cicka. Ja som dneska gula. Ho, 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 Merry Christmas! My sme dostali takýto veľký batoh. A to len preto, že som kupovala kupovala som dve výplne vankúšov, do vankúšov. A dva vankúše. Teraz neviem, či dva, to je jedno, ale kupovala som výplne a dostali sme takúto veľkú tašku. Že, drahušik? My sme dvaja. Dvaja. Naši milí krásni, akorát sme prišli domov a posilili sme sa do našej obedovečere. Dnes budeme mať takú veľmi zdravú, skvelú šošovicu so zeleninkou, takže sa na to tešíme. Dneska sa stravujeme podľa krvnej skupiny. A druhá vec je, že potom keď sa napápame, tak sa teším, že Roberto mi príde pomôcť dokončiť vlastne spálňu a veci. A dneska to tak vyzerá, že by sme mohli... No nie, že by sme mohli, ale podľa mňa určite môžeme všetci štyria už spať spolu v spálni, pretože sme nečakane a neplánovane. No, až tak nečakane to nebolo. No, ale nebolo to plánované. Neplánované sme kúpili... Sme kúpili také... Sme kúpili také krásne kreslo do spálne a vlastne to bude ako postiel pre sateníka, pretože satén veľmi rád spí. Teda s nami aj tam, kde je robí, on bude spať aj tam, kde je robí, pokiaľ je na vyvýšenom mieste, niekde, kde na ňoho robí nedostane, pretože robí, on jemu skáče a robí, keď ho má na dosah, tak by ho hneď chcel kúsať a hneď by sa chcel hrať. A keďže sateník, on má rád robí ho a rád s ním spí, ale teda keď sa chce vyspať a nehrať, tak sa tešíme, že sa nám podarilo teda nájsť také parádne kreslo, ktoré bude mať satén ako postiel a budeme všetci štyria spinkať už v spálni. No tak dnes som na nás s Robertom hrdá.
Naša večera pozostáva šošovica. No však daj to ku semi. Však daj to ku semi, ja chcem kus povlogovať, nie? To si nebudeš stále len ty vlogovať. Môžem aj ja trošku povlogovať. Áno, Baťka chcela... Máme šošovicu, o ktorej som Baťka ja už chcela... Áno, spievala o šošovici, ktorá sa volá, že fazuľa. To ste mohli vidieť v predvčerajšom vlogu. Takže toto je naša úžasná večera. Tu sú naše zvieratka obidve, jeden druhý, vidíte ich. Tak ideme sa napapkať a potom ideme sa pustiť do tej prestavby. Jaj, si prekrútil oči, ale sa tešíš. Tak som prekrútil, no teším sa. No. Veselý sa teším. Ja už sa tak teším, keď skončí tento náš prestavbový ošiel. Lebo to je, to je aké pekné, wow. Ty si aká miláčik šikovná. Paťka tu na teraz natáča, pozrite tu na natáča, ako robí. A ja idem, viete čo urobiť? Idem poskladať toto. Takéto kreslo sme kúpili, vidíte, to bude na ňom spinkať saténo. A idem urobiť toto naše osvetlenie. Tak poďme sa do toho pustiť. Lebo to treba urobiť, aby sme to mali všetko hotové. A vy poznáte toto, poznáte Don Kardáš. Mám taký slabúčký pocit, že som niečo neurobil úplne tak, jak som to urobiť mal. Napíšte dole do komentárov váš najobľúbenejší film. Teraz. Stop a písať dole. Už rozumiem tomu, prečo maliari maľujú jedno plátno týždne, alebo možno mesiace. Pretože robím nám tento obraz a moja predstava bola, že áno, že tu mám za pol hodinu namaľované. A zatiaľ to jedno písmenko Včko zatiaľ maľujem už asi 3 štvrte hodiny. Teraz úplne vážne, my zajtra s Paťkou budeme nakrúcať challenge, ako ju budem konturovať. Konturovanie ja... si len matne alebo možno milne myslím, že to je tak, že urobíš tak a proste vykonturuješ tvár. Tak tu na niečo. Ale neviem, čo to znamená. Ja neviem, zužovať alebo čo to znamená, že zužite alebo zmeníte tvár tváre? Napíšte dole do komentárov, čo si vy predstavujete pod pojmom konturovanie tváre. Ale akože také, ale nedávajte úplne presné, ale skúste použiť synonyma toho slova, čo to je konturovanie a synonymum slova konturovanie, to ma celkom zaujíma. Sa to ja neviem. A ešte jednu vec vám dlhujem a viete, čo vám dlhujem? Ja som povedal, že keď nám napíšete tipy, ako naučiť sa robíka cikať na plienku alebo proste cikať, takže jedného z vás odmením mojou knihou, ktorú si samozrejme ešte stále môžete zakúpiť na www.myspartanrace.sk. Ja idem teraz žrebovať, hej, tu som si načítal komentáre, takže a vyhráva to, prosím pekne, Niki Korduliáková. Niki, prosím ťa, na info@myspartanrace.sk mi pošli tvoju adresu a ja ti pošlem podpísanú knihu. A ak chceš s nejakým venovaním, tak tam dopíš aj aké venovanie. Že? A Niki napísala dokonca. Ja mám tiež malého Yorkshira a naučila sa cikať na noviny tak, že som jej to vždy prizvukovala pred spaním, cikaj na noviny. Keď sa vycikala na noviny, dostala nejakú odmenu. Keď nie, tak som sa z ňou len vyvadila. To robíme my. To je náš presne. Takto sa to naučila a dnes už má 4 mesiačiky a cez noc vydržne cikať. Skvelé, Niki, takže ďakujeme ti krásne. Takže pošli mi tú adresu, aby som ti poslali knihu. Neotvárali ste adventný kalendár, robí pozrite sa ty. Pozrite, haukáči. Dáme adventný kalendár? No, nech sa páči, nech sa páči. Pekné moje pyžamko, ne? Máš pekné. To ti donesol minuloročný. To tebe donesol. Ježiško.
No Ježišek, a Ježišek otvoríš aj môj? A taký už bol zlatý. Ty máš hydrant? Takže ty ideš za čo toto? Hasiť. To je moja Paťka a my sa s vami pre túto chvíľu rozlúčime. Poprajeme vám nádherný víkend, užite si ho, bude určite vonku krásne, lebo vždy je vonku krásne, aj keď budú zamračené, tak vlastne slnečko bude svietiť, lebo na oblakoch vždy je to slnečko. Takže majte nádherný víkend a vidíme sa v nedeľu. Vidíme sa zajtra vlastne. A vy už zajtra uvidíte Paťkinu premenu v našej spálne. Ja dúfam. Na čo držte, sa veľce tešíme. Držte prsty a hlavne posielajte veľa, veľa energie, aby sme to všetko stihli, zvládli a aby do večera som to všetko stihla urobiť. A ďakujem. Myslíte, že komentujte to, čo sme vám pravili, aby ste komentovali? Áno, ďakujeme. Čo ty? Mohol by si mami prísť pomôcť, hm? Čo ty? Ale ty by si tak prišiel pomôcť jej tu tam ošikať všetko.